Tak, zdravím vás u ďalšieho videa na našom e-shope bandurka.cz, našom YouTube kanále. Dneska budeme rozbaľovať 24-25 Manchester City Dhaka Top Audience boxík. Boxík prišiel trošku ťuknutý, trošku pokrčený a snažím sa v takej situácii to využiť práve na YouTube video, tak som si povedal, že to je vhodný kandidát. Nerad posielam zákazníkom takéto veci, samozrejme. Chvála Bohu, musím zaklopať, že veľakrát sa to nedieje, že nám príde takéto niečo. Väčšinou je to proste v jednotkách. A viem, že iné e-shopy nebudem menovať, ale sám mám osobnú skúsenosť, kde mi prišli úplne vymačkané, proste zlisované boxy. A tak som si povedal, že spojíme túto situáciu takto. No, dosť bolo takého úvodu, prečo práve tento boxíček a prečo je trošku pochrumaný. Každopádne, poďme už na ten box. Je tam, keď sa nemýlim, 6 balíčkov, 4 karty v každom. A môžeme ísť na to. To je hlavne, to je nejak ťažko. Skúsime si pomôcť. Asi, moment. Nožničkami tentokrát. Počkať. Asi tu? Tak. Je to prázdne. Môžeme ísť na to. 2, 3, 4, 5, 6. Je to tak. Čiže 6 a 4. No, tu veľa, ja ho neprečítam. Tak poďme to rovno skúsiť. Čiže Mateus Nunes, Nathan Ake, James McCarthy, Ilya Gundogan. Takže bejsky. Zadná karta poslabšie. Každopádne, keď sa nemýlim, nechcem kecať, ale neviem, či by nemal byť podpis v každom boxe. To som sa zase bohužiaľ nepripravil. Možno, že kecám. To je asi blbosť, že... Ne. To bude v každom case asi. No, uvidíme. Ale myslím, že limitované karty, nejaké paralelky by mali byť v každom boxe. Presne ten checklist si už nepamätám. Čiže tu sú bejsky, zadná strana teda slabšia. Ešte horšie jak Top Match Attacks. No, podobné. Nathan Ake. Fíha. To je žiadny popis ničoho. Tak. Ilkay Gundogan, tu bude nejaký certíček, Stefan Ortega, Savinho a tam teda Bernardo Silva. Pekná kartička. Krása. Limit 99. Pekný dizajn. To si dáme do slívu. Sa mi páči. Toto je fakt pekný kúsoček. Toto je limit? To nie je limit, ne. Je to insertík, ale nie je limit. Tak, ale toto vyzerá prémiovejšie. Bernardo Silva. Tak, ideme. Ďalší balíček. Opa. Tak. Zase Phil Foden. Mateus Nunes, Joško Gvardiol. Cože? Stefan Ortega. No, zvláštny dizajn s tými kvetmi, musím povedať. To je ako keby spomíname skoro. Zajímavé. Ideme ďalej.
Tak ono to je, myslím, že tak, že jeden za case. Tie podpisy sú asi jeden za case. Viem, že sú podpisy určite, ale... Tak, Marmouche, Phil Foden, Pep Guardiola, hezky, a Tramtadada, Abdukodir Kusanov, krásna karta, to bude tiež limit, typujem, áno. Ďalší 99 limit. Zase je to vidieť, že je to prémiovejší dizajn. A keď musím povedať, že na môj kus trošku tmavšie. Toto nebolo také tmavé, toto je trošku tmavšie. Tak, ono v každom sú 3 limitované karty. Tak to sú tie insertíky. To sú 2 limity. Tak a ešte jeden limit nás čaká. Zase Ederson, Bernardo Silva, Erling Haaland a Kevin De Bruyne, 10 years, 10 rokov. Kevin De Bruyne asi je football career v Manchester City. Krása. Čiže ďalší. Čiže proste 6 balíčkov, 4 kartičky. Klasický blaster, dajme tomu, hej. Je to blaster. Oni sú aj práve, keď sa nemýlim, od tých dáka sú aj väčšie hobby boxy. Tu bude nejaký limit. Rico Lewis, neviem. Ederson, Pep Guardiola, ďalší. A zase Abdukodir Kusanov. Ten istý borec, zase limit 199 tentokrát. Tak, tie limitované karty sú pekné, musím povedať, že rozbaľujem prvýkrát, nevidel som ani žiadne videá, nič zatiaľ. Čiže neviem povedať, jak sme uspeli, neúspeli. Každopádne, keď sa nemýlim, tak práve 3 prémiovejšie limity majú byť v každom boxe. Čiže vravím, je to porovnateľné s nejakými blastrami od Tops alebo Panini, kde proste sú nejaké tiež často garantované paralelky a nejaký podpis je very rare. Tu myslím, že je podpis na case a case neviem koľko je 10 alebo tak nejak boxov. No a tie prémiové 3 karty majú veľmi pekný dizajn za mňa. To sa mi veľmi páči. Tie obyčajné sú fakt obyčajné. Hej, tá zadná strana je trošku pre mňa teda... Nemám rád také tie pexesové strany, hej, ale to robí aj Tops, Maggia Tags a oni tiež robia také pexesové veci. Možno, že sa to hrá jak pexeso, ale to je blbosť, lebo tam je meno. Tak. A tie inserty sú tiež fajn. Tie nepremiové, dajme tomu. No. Je to fajn, ale prirovnal by som to, tieto sú iné, tieto sú proste lepšie kartičky. Ale tie klasické by som prirovnal trošku možno aj na dotyk. Trošku mi pripomínajú hokejové MVP. No. Nie je to úplne tak, ale je to dosť podobné. Dobre, čiže si myslím, že je všetko. Z týchto boxíkov, myslím, že všade je to takisto, sú takto. Aby som sa nezamotal. Tieto Daka Top Audience boxy sú Manchester City, Inter Milano, AC Milano, Juventus Turín, Belgicko, Holandsko a myslím, že som videl, že je aj Barcelona, Real Madrid. To zatiaľ nemáme, ale to by som tiež chcel poriešiť. A potom sú aj hobby boxy. Tam samozrejme už budú iné pecky. A to tiež zatiaľ nemáme. To uvidíme, jak to bude. Ešte neviem, či Celtic Glasgow není. Proste nejaké náhodné týmy to sú, no. Neviem presne, koľko toho je. No a tie blastre sú klasika 6x4, hobby, tam neviem, ale tam, tak ako vždy, no, tam s tými podpismi to bude asi garantovanejšie. No niečo som chcel povedať, neviem čo. Tak asi.
Tak asi, keď si spomeniem poviem to na budúce. Dobre, asi to môžeme uzavrieť. Ja si myslím, že nejaká ukážka bola. Asi tak. Like and subscribe a vidíme sa na budúce.